Maj, lásky, čas je za nami, ale vidíme, že dozvuky tohto mesiaca ešte cítime aj tu v rádiu u nás. Prišla taká milá návšteva, veľmi milý párik, oni sú inak z Bardejova? Áno. On je Jano, ona je Katka, vítajte. Ďakujeme. A prišli ste preto, lebo mali sme jednu veľkú súťaž v priebehu celého mája, kde sa hralo o veľkú svadobnú cenu v hodnote 2500 eur a vy ste tí dvaja šťastlivci. Boli ste jedni z mnohých, ktorí sa zapojili, tých príbehov prišlo skutočne obrovské množstvo, veľmi, veľmi originálnych. Skúsme len tak veľmi stručne pár vetami zopakovať to vaše originálne požiadanie o ruku. Ako si ty, Jano, požiadal Katku? No, ja som si na Katku, keďže farmaceutka, pripravil recept, kedy som si teda našiel chorobu závislosť a liečivú látku. To som vlastne opísal Katku, alúmiu. Nemáš pri sebe ten recept teraz? Nemám, ten recept je doma. A môžeme preskenovať alebo sklať. No a išiel som vlastne do lekárne si ten recept vyzdvihnúť, kedy tam Katka pracovala. Aká bola tvoja reakcia, keď si videla skutočný farmaceutický recept, na ktorom bolo napísané, že je jednoducho Jano na tebe závislý a nechcel žiadny klasický liek? No, v prvom rade som to vôbec nevedela prečítať, absolútne som nevedela. Lebo to písal doktor informatik, ktorý si v tom príbehu hovoril. Absolútne mi to nič nevravelo, tým, že už mám ako nejako v oku aj lieky a liečivá, tak to som zrazu pozerala, že to čo tam je. Takže potom mi to muselo trošku pomôcť s tým. Bola som veľmi milo prekvapená. Nečakala som takéto požiadanie. Ako dlho ste vy dvaja spolu, keď ste sa rozhodli ísť do toho? Cez 10 rokov. A čím prišiel ten impuls, že si sa rozhodol po 10 rokoch povedať, že idem s Katkou sa zobrať, ideme sa vziať, budeme šťastní celý život spolu? Neviem, my sme obidva dokončili školu a jak si sme sa zabývali, to je proste prirodzený vývoj toho, že sa máme radi a že sme spolu. A dátum svadby už je stanovené? To bolo také prirodzené, no a svadba bude 14.9. 14.9., čo je čoskoro, a my vám na tú svadbu prispiejeme 2500 eurami, keďže ste výherci našej súťaže. V tejto špeciálnej svadobnej cene sú obrúčky, takisto šaty pre nevestu, takisto oblek, je tam svadobná torta, dokonca romantický víkend, svadobné oznámenia a ešte aj také pomocné služby jednej svadobnej agentúry. Ďakujeme veľmi pekne. My vám teda oficiálne gratulujeme, Katka, všetko dobré do toho svadobného života. Ďakujem pekne. Všetko dobré aj pre teba. Ďakujem pekne. Držte sa. Jemné melódie týmto dvom prajú všetko, len to najlepšie do celého spoločného života. Toto sú teda výhercovia svadobnej súťaže od Jemných melódií. My za celé rádio prajeme všetko, len to najlepšie. Táto svadobná cena je to, čo bolo aj na internete, ale my máme pre vás ešte jedno prekvapenie, tak spravíme strih a poďte s nami dole pred budovu. Stojíme pred novým Renaultom Captur, to je celkom nové autičko od tejto značky a je to zároveň ďalšia taká bonusová cena pre náš párik, ktorý zvíťazil v súťaži o svadobnú cenu v hodnote 2500 eur, pretože mali najkrajšie požiadanie o ruku. To sú kľúčiky, symbolické, skôr je to taká karta, ktorou sa to auto otvára, môžeš vyskúšať. Super, otvoriť sa otvorilo. Kto z vás je vodič? Obaja. Super, tak my vám gratulujeme aj k tomuto autu, ktoré bude na víkend vaše aj spolu nádržou. Obaja vodiči. Tým, že nie ste ďaleko, tak si to môžete naozaj strhnúť späť domov a užiť si to auto poriadne a vrátiť sa. Najmä teda. A samozrejme šťastnú cestu. Inak to je úplne novúčičký model od Renaultu, ktorý spĺňa všetky požiadavky pre mladú rodinu, čo zatiaľ teda ešte nie ste, ale asi budete tam pracovať do budúcna. Má to pomerne veľký kufor, zmestí sa tam dozadu ďalšie 3 osoby, teda vpredu 2 a v prípade, že sklopíte tie variabilné sedadlá, tak tam môžete naložiť bicykel alebo čokoľvek iné. A jedna ďalšia výhoda pri deťoch, keď náhodou prídu, je tá, že majú veľmi jednoducho odopínateľné poťahy, keď zašpiníte, ktoré sa vedia veľmi rýchlo vybrať, čiže to je ďalší bonus k tomu celému, ale vás teraz ešte deti asi netrápia veľmi. Možno skúsme sadnúť na chvíľku, prvý vodič bude asi Jano. A vidíš cestu mašlu?
Bude chvíľku zvykať, aby si potom zvykal na... Kartičku môžeš zasunúť sem, na spojku a stlačiť iba štart.